Moju značku s oblečením sa mi podarilo vyškalovať z 500 eur na 10 000 eur mesačne. A to hlavne vďaka tomu, že viem z takýchto fotiek pomocou AI vygenerovať takéto. A ak mi dáš nasledujúcich 15 sekúnd, tak ti v 3 jednoduchých krokoch veľmi rád ukážem ako na to. Disclaimer, nie som žiadny špekulant, ani sa ti nesnažím predať žiadny kurz. Som proste len jednoduchý študent, ktorý si ako keby snaží budovať svoj vlastný biznis a na tomto účte sa to snažím celé zdokumentovať. OK, poďme na to. Krok 1. Nájdi si originálne fotky nejakého kusu oblečenia, ktorý budeš chcieť mať vygenerovaný v lepšej kvalite. Ja som si pre tento príklad vybral quarter-zip sweater, pretože je to teraz v trende. Krok 2. Chod na stránku lets.ai, klikni na pridať model, potom objekt alebo produkt, zadaj meno a potom uploadni všetky fotky kusu oblečenia, ktorý si predtým vybral a stiahol. Tretí a najdôležitejší krok zo všetkých. Pomocou ChatGPT si vytvor prompt. Pre tento príklad použijeme napríklad model stojaci v béžovom štúdiu, nosiaci a teraz veľmi dôležité, musíš tagnúť ten model, ktorý si predtým vytrénoval. A to vlastne AI povie, že aha, ten model má nosiť tento sveter. Potom je už dôležité sa len s tými promptami pohrať, dáva tam iné uhly, iné pózy jedno s druhým. Takéto videá pridávam každý deň, tak mi neváhaj dať follow.